Naučím ťa jeden super recept, ktorý je rýchly a výborne chutí. Môj dnešný tip sa volá Power Smoothie, recept je veľmi jednoduchý, zvládne úplne každý. Recept nájdeš v texte pod videom, tak ideme na to! Never been afraid of the choice I made. Told the walls that cave in. You'll know that I've known all my mistakes and all fall from grace. Got me out of place in the place called home. Should've questioned allegiance. Don't ask man for his reasons. When the people that you love trying to spill your blood over nothing but a pair of sneakers. Smoothie je hotové, chutí výborne, predstav sa o tom sám. Mojím dnešným typom po cvičení je ajurvédská špecialita dal. Výhody dalu sú jedinečné. Nielenže je veľmi ľahko stráviteľný, ale znova aktivuje tráviaci oheň a teda silu trávenia. No a je veľmi ľahko pripraviteľný. Recept na dal nájdeš v texte pod videom. Tak poďme na to! It's getting hard to be the best of the best around. Although but when I feel like all is wrong, I see you smile and you make it right. Alright. Dal sa nám podaril, stačilo 15 minút a máte takúto vynikajúcu zdravú pochuť. Mojím dnešným typom po kardiocvičení je horúca vaňa. Krásne otvorí pory a odbúra odpadové látky z tela. Ak chceš účinky horúcej vane zvýšiť, pridaj do kúpeľa ním, zázvor, kurkumu a mungo. Pridaním zázvoru posilníte imunitu tela. Kurkuma účinne detoxikuje tvoje telo. Pridaním mungo fazuliek telo vyživíte. Pridaním nímového oleja pokožku dezinfikujete. Do kúpeľa môžete ďalej pridať rôzne ďalšie bylinky, napríklad šalviu alebo rozmarín. Control. Môj dnešný tip je odmena za dobre vykonanú prácu. Pripravíme si jednoduché a rýchle raw čokogurky. Ak si chceš pripraviť tiež, recept nájdeš v texte pod videom. Čokogurky sú vynikajúce. V dnešnom type po cvičení vás naučím, ako si pripravíme indický čaj masala a vianočné raw krunkavé koláčiky. Začneme čajom masala. Ide o vývar z korenín, ktorý výborne posilní imunitu počas chladných dní. A teraz poďme na koláč. Je to zdravá, chutná a rýchla pochuťka. Recept nájdeš v texte pod videom. Čaj a koláčiky máme hotové. Čaj si môžete dosladiť medom alebo pridať mlieko, bude tak ešte lepší. Ku koláčikom vám prajem dobrú chuť. Dnes ťa naučím, ako si pripraviť domácu masku na tvár. Na prípravu potrebuješ med, banán a škoricu. Banán slúži ako prírodný botox. Škorica dezinfikuje a vyčistí pory
No a med pleť hydratuje. Namiesto medu môžeš použiť aj kokosový olej. Ostatné detaily ohľadom masky nájdeš v texte pod videom. V dnešnom type po cvičení ťa naučím, ako si pripravíš šalát, ktorý ťa zasytí a dodá energiu. Nazvala som ho falafel šalát a recept nájdeš v texte pod videom. Dnešným typom pre cvičením je otváranie panvy. Okrem fyzických benefitov je to aj ložisko negatívnych emócií a smutku. No a teraz ťa naučím, ako tieto emócie vyplavíš z tela von. Prvým cvikom je cvik s názvom Motýl. Spoj chodidlá a pritiahni čo najbližšie k sebe. Nohami napodobňuj trepot motýlych krídel. Vydrž aspoň 1 minútu. Teraz pokrč ľavú nohu do pravého uhla. Pravú polož na ňu. Snaž sa tlačiť pravé koleno čo najbližšie k ľavému chodidlu a vydrž aspoň pol minúty. Následne nohy vymeň a opakuj na druhú stranu. V dnešnom type po cvičení vás naučím, ako pripraviť vegánsky jogurt. To znamená jogurt bez použitia mlieka a iných živočíšnych produktov. Postačia nám len 3 suroviny, a to kokos, med a ovocie. People feel it everywhere. Lift your hands and voices, free your mind and join us. You can feel it in the air. Wow, it's a passion. Wow, you can feel it in the air. Wow. Keďže dnes si predstavíme cviky na zlepšenie trávenia, mojím dnešným tipom pred cvičením je Vital Miska. Základom je pšeno, ktoré je veľmi ľahko stráviteľné. Recept nájdeš pod videom. Mojím dnešným tipom sú cviky, ktoré ťa zbavia bolesti chrbta. Tak sa na ne poďme spoločne pozrieť.